ja nestíham. Čo je to dneska za deň? Pomoc, mami. Ja nemôžem natáčať, jenom prší. Čo má tu onej? S. Zapni mi nejakú hudbu. Ticho. Kukuč. Tak, chceš? Dám ti nejaký Daj mi pararara. repky za Daj mi dogra. OK, takže konečne som tu a konečne idem domov zo školy, pretože dneska škola je úplná hrúza, každý mal na hovno náladu a celý deň som asi tak prespal, takže ani natáčať sa nedalo a mali sme dosť ťažké hodiny, ale teraz konečne už som vystúpil z busu, idem domov a idem niečo vymyslieť. Bang! Ináč ľudia mi normálne teraz písali aj cez školu, že proste ten včerajší vlog sa im neskutočne páčil a ešte aj včera večer mi to niektorí ľudia písali, čo ešte boli hore. Proste ten včerajší vlog sa nejako vydaril a sú na to len pozitívne tieto ohlasy, ale jeden človek sa sťažoval na túto kameru, že veľmi hlučne zaostruje a sorry, za to ja nemôžem. Viem, že by to tam nemalo byť a bolo by to bez toho lepšie, ale s tým ja nič neurobím a som vôbec rád, že mám túto kameru a môžem robiť to, čo ma baví, takže ser, kámo. Filipko je hladný. OK, takže teraz sa idem napapať, potom pôjdem preberať a potom s vami chceme rozoberať jedno téma a to sú vaše komentáre, takže zatiaľ papa. Môžete mi povedať, prečo je dneska úplne taký chujovský deň a nemám zase čo robiť, ale chcem, aby tento vlog bol dobrý, ale neviem čo som dať, takže som vymyslel, že by som mohol odpovedať buď na vaše nejaké komentáre, na ktoré sa hneď pozriem, ja si ich väčšinou kúkam v škole a tak, takže by som vám zodpovedal na nejaké otázky, pretože písať to nie je až tak dobré, lebo stále to nemusíte až tak pochopiť, tak že by som na ne aspoň touto videoformou odpovedal. Takže idem asi mrknúť tie otázky. OK, takže by som začal asi otázkami, ktoré boli ku včerajšiemu videu, takže dáme videa. Včerajší vlog, to bol deň 4. Takže je tu zatiaľ 5 komentárov, čo je dobré, v pohode. A 18 lajkov a žiadne dislajky, takže ten vlog sa vám asi páčil, lebo celkom asi aj môj prvý vlog teraz. Takže prvý komentár od Žaluďa. A Žaluď píše, tak toto si strašne zabil, toto by som vedel pozerať furt tie hlášky na ženu, chuďa. Takže dík za pochvalu najprv. A nemyslím si, že by si to mohol kúkať, pretože ja som to videl asi tak 5 krát a potom ešte 100 krát pri editácii a už mi z toho šibe. No a k tej žene sa asi nebudem vyjadrovať, proste nemohol si vybrať takého chuja. Ďalšia otázka od Patrika a ten sa pýta, aká bola pesnička na konci toho videa, takže tu ti nalinkujem dole do popisu, Patrik. Potom píše nejaký chuj z Prahy, neviem kto to je. Nice zabiery zo skerinky, originálne video nice. A čo si dáš, jak kdyby ste šli do kavárny a pak zábier na rohlíky? Dík Matej najprv za pochvalu, od teba si to strašne vážim. A tej druhej časti toho komentáru som nepochopil, prepáč. Určite to bol nejaký inside joke alebo niečo. Ale nepochopil som to.
A posledný komentár ku včerajšiemu vlogu od Michelle Cuber. Na akú školu chodíš? Takže ja chodím do Banoviec na strednú odbornú školu a na odbor technické liceum a je to tam celkom hard, takže bohužiaľ Cubing sa mi zdá. Áno, Cubing. A ten píše: Vlogy jsou super a tohle bylo i v celku originální forma videa. Je hezky, že věnuješ ten menší prostor právě pro nás diváky, mě osobně baví a ostatní očividně taky důležitý, aby to bavilo tebe a jestli tě to baví, tak výborně, hodně štěstí, pokračuj. Dík za nesmiernu pochvalu, kámo, a tak snažím sa to robiť nejakým vlastným štýlom a nekopírovať niekoho. A hej, tak mal som trocha toho voľného času a strašne ma bavil YouTube, ale nemal som na to nejakú moc dobrú techniku. Ale potom som dostal túto kameru a tak som povedal, že just do it. A potreboval som sa donúčiť, aby som tvoril viac, tak som začal takto denne vlogovať. A samozrejme, že ma to baví. Proste, keby ma to nebavilo, tak to asi nerobím a nedám do toho, čo ja viem, 4 hodiny len pri tej editácii, alebo koľko to trvá. A ešte proste baví ma to a keby ma to nebaví, tak to nerobím. A očividne to baví aj vás, keď mi píšete také pekné komentáre pod video. OK, takže to je bolo všetko z komentárov. A žalúdkové moji, ešte jedna vec, o ktorú by som vás chcel poprosiť, tak je taká, že ja každý večer si tak pol hodinu vyberám hudbu, čo dám do toho vlogu. A niekedy tam dám už aj takú istú, aká tam niekedy bola. A to ma dosť štve a chcel by som byť viacej originálny a mať to pekné, takže pokiaľ máte nejakú hudbu alebo nejakého tohto skladateľa, tak mi tú hudbu kľudne pošlite na tento mail. Ja si to každý deň pozriem a notifikácia. A pokiaľ by tá hudba bola akože naozaj dobrá, vedel by som ju použiť, tak by som vás možno aj spomenul vo videu alebo niečo. Len proste by som chcel nejakú hudbu, pretože už mi nejako tá moja dochádza a nestačí to, takže tak. Ešte jedna vec, ktorá sa mi deje počas celého dňa a je to dosť nepríjemné, tak je taká, že čo ja viem, ráno chcem natočiť, ako som na zastávke alebo tak, ale proste sú tam nejaké ľudia, aj to bude takto vytiahnuť kameru a čo ja viem, aj keď idem do busu, tak takto s touto veľkou kamerou by to nebolo asi moc dobré. A ešte dneska ráno pršalo, takže ani cestu do školy som nenatáčal nič. Takže ja si tu kúkam obrázky, že čo by som chcel na Vianoce a tak, a práve v ten moment mi napíše milý pánko Žalúd. Ja si ako nemyslím, že by to bola nejaká náhoda alebo tak, takže kámo, sorry, ale si v tom.